Po prvú vec zapneme Thin Shell s tým, že Translucency dáme na 1.5, Roughness na 0.1, Clear Code hodíme na 0.4, Roughness Clear Code 0.5 a Bump nastavíme na 0.2. Následne tento bump pripojíme do Clear Code bumpu, vytiahneme si nový Corona Color Correct, do ktorého zapojíme tú našu pôvodnú bitmapu, rovnako tak si to skopírujeme do Translucency Color, v rámci Brightness dáme 0.5, Gammu dáme na 1.5, Hue pôjde na minus 25, aby to bolo trošku žltšie a saturáciu hodíme na minus 0.5. Ďalej si môžeme trošku poštelovať túto Reflection mapu, Gamma pôjde na 1.2 a kontrast pôjde aspoň na 4. Následne ju pripojíme do Clear Code Roughness a vytiahneme si nejakú dirt mapu, ktorú hodíme do Sheen Amount. Týmto pádom máme tie listy trošku zaprášené. V rámci tilingu to môžeme hodiť na 2.2 a intenzitu toho sheenu si skorigujeme tu dole možno na nejakých 15. No a na záver ešte poupravíme Strength Multiplier v prípade, že tam nie je aspoň jednotka. V tomto prípade to môžeme dať na nejakých 1.5 a vypneme Flip Green. Teraz už len v rámci diffusky doladíme brightness, prípadne kontrast a saturáciu hodíme na minus 0.05. No a vo výsledku máme niečo, čo je omnoho lepšie, ako tam bolo predtým.